vážené dámy, vážení páni, milí spoluobčania. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na dnešnej slávnosti stavania mája, udalosti, ktorá má v našej obci dlhoročnú tradíciu a významné miesto v kultúrnom i spoločenskom živote Gajáru. Stavanie mája predstavuje jeden z najkrajších symbolov jary, mladosti, obnovy a nádeje. Je vyjadrením úcty k tradíciám našich predkov, ktoré nám zanechali bohaté kultúrne dedičstvo. Tento zvyk v sebe nesie nielen krásu ľudového prejavu, ale aj hodnoty spolupatričnosti, spolupráce a vzájomného rešpektu medzi generáciami. Dovolte mi pri tejto príležitosti poďakovať všetkým, ktorí sa zaslúžili o dôstojnú prípravu a priebeh tejto slávnosti. Predovšetkým mládeže za stavanie mája, ženám a dievčatám za jeho výzdobu, ako aj všetkým organizátorom, účinkujúcim a dobrovoľníkom, ktorí svojím úsilím prispeli k uchovaniu tejto vzájomnej tradície. Nech je dnešný deň oslavou nielen príchodu jary, ale aj dôkazom, že si ako obec ctíme svoje korene, podporujeme komunálneho ducha a s úctou pristupujeme k odkazu minulých generácií. Prajem vám príjemné a dôstojné prežitie tejto slávnostnej chvíle a verím, že tradícia stavania mája bude v našej obci pokračovať aj v ďalších rokoch s rovnakým nadšením a úctou. Ďakujem za pozornosť a slovo odovzdávam pani Ľubici Hajkovej. Dobrý deň vám prajem. Mesiac máj. Je to mesiac lásky. Od našej starenky vím, že chlapci s dievčencom pod okno sadzili máj. Alebo máju. Nevím, kde ju ukradli a komu ju ukradli, ale vím, že hajník strelil chlapcom pár brokov do zadku a nevím, kto im ich vytahoval. Vidíte, sama nevím sa z toho vysomáriť. Proto vám aj my ukážeme, jak to volá kedy býva. Sadzenie mája je jeden z mála zvyku, ktorý sa udržoval i počas tzv. Totality. Rozlišoval sa len tým, komu sa máj sadzila. Volakedy sadzili máju chlapci svojmu dzievčaťu. Dodnes sa im ale nepodarilo hodnovierne zistiť, či to byla malá Borinka alebo veľká Lipka. Z vypráviania vím, že si chlapci navzájom májku teda kradli, keď už som vypráviala. Hlavne, ak nebyl dostatečne známy, komu je dievča alebo dzívča víc naklonená. Počas týchto rokov sadili máju volakedy predsedovi MNV, čiže Miestnemu národnému výboru, alebo predsedovi IRD, Jednotnému roľníckemu družstvu, volakedy sadzili aj krčmárovi, ktorý měl najkrajší krčmu a podobne. Podľa toho, aké pohostenie od menovaného očakávali. Pritom používali ale aj žeriav, ale my to dneska zvládneme sami bez žeriavu. Náš súbor už od roku 1989 zaviedol tradíciu, že každý rok v predvečer 1. mája sadíme máju pred spoločenským domom v Gajaroch všetkým dievčatám v dedine. Mesiac máj je aj oslavami práce človeka a ukončenia najväčšej tragédie ľudstva porážkou fašizmu v Európe. Pôvodný význam upadol do zabudnutia, ale zvyk stavať máje sa zachoval dodnes. Dnes ju teda postavíme na počesť všetkým dievčatám a ženám. Takže poprosím dievčatá, aby nám išli krásne ozdobiť máju so svojimi krásnymi stužkami.